ešte pred revolúciou za socializmu. My sme na rozdiel od iných štátov, sme nebudovali malé a stredné podniky, budovali sme len veľké podniky. Mm-hmm. A tým, že po revolúcii nastalo obdobie privatizácie a tá privatizácia bola urobená zle, nešťastne, tak tým pádom, až tie podniky neprežili, tak tým pádom sme vlastne stratili tú nosnú niť toho spracovania potravín, ktoré sa vyprodukujú u nás. Uh-huh. Čiže najväčší paradox Slovenska je to, že my máme jedny z najlepších klimatických podmienok na pestovanie potravín mierneho klimatického pásma. Pretože máme dostatok vody, chvála Bohu, máme dostatok vody a máme relatívne dosť slnka, čo nám môžu ostatné štáty zavidieť. A tým paradoxom je to, že napriek týmto takmer ideálnym podmienkám sme jedným z najväčších importérov potravín vzhľadom k spotrebe, ktorú máme. Ten problém, ktorý je dnes, vyplýva z toho, že my sme prešli takými dvomi obdobiami od roku 89. Obdobie od roku 89 do roku 2004, kedy viac menej sa museli spoliehať na vlastné možnosti financovania poľnohospodárstva. Na druhej strane sa otváral trh, hlavne európsky trh, kde boli silne dotované a finančne podporované potraviny. A my sme v rámci predaja stratili svoje postavenie v tom, že začali sa tam dovážať potraviny, ktoré síce boli menej kvalitné, čo poznáme aj z dnešnej doby, ale boli ďaleko cenovo výhodnejšie. Ten zásadný zlom mal nastať v roku 2004. My sme vstúpili do Únie, my sme vstúpili do jednoho obrovského trhu, my sme sa začali podieľať na čerpaní dotácií, ktoré vlastne mali postaviť celú tú našu ten celý náš agropotravinársky sektor na nohy, že opak sa stal pravdou, my sme tie peniaze nevyužili, my sme tie peniaze zneužili, rozhodili, ťažko povedať, že ako. A ten celý problém vyplýva z nepochopenia filozofie rezortu pôdohospodárstva. Základnou úlohou rezortu pôdohospodárstva má byť výroba potravín. A ministerstvo poľnohospodárstva má byť garantom zdravej výživy občanov Slovenskej republiky. U nás je ministerstvo poľnohospodárstva garantom výroby, priemyselnej výroby surovín. Tieto suroviny za vlastné peniaze odnesieme do zahraničia a nakúpime si zo zahraničia spracované potraviny. Čiže to je tá zásadná otázka, nepochopenie tej filozofie, pôsobenia a funkcie rezortu poľnohospodárstva. Druhá vec je tá, že napriek tomu, že sme od roku 2004 do roku 2018 čerpali niekde okolo 11 miliard eur v rámci dotácie pre poľnohospodárstvo, my sme za tých 11 miliard eur si vybudovali posledné priečky v rámci ekonomických a produkčných ukazovateľov pôdohospodárstva v rámci Európskej únie. Ináč povedané, my sme tie peniaze prejedli, my sme nedokázali využiť tak, ako dokázali využiť ostatné štáty. Osobne si myslím, že riešiť teraz minulosť asi nám moc nepomôže. Proste musíme vychádzať z faktov a z obdobia, z situácie, v ktorej sa nachádzame. A tá situácia je doslova katastrofálna. Musíme si uvedomiť jednu podstatnú skutočnosť. My sme potravinovo závislý štát. A to sme neboli stále potravinovo závislý štát. No neboli sme. My sme boli potravinovo prebytkový štát. Niekedy. Si máme vysoké HDPčko, ja viem, že my sme skôr potrebovali vyvážať. My sme boli aktívny exportér, čo sa týka potravín. Lenže my sme sa vďaka zlej politike riadenia pôdohospodárstva stali potravinovo závislým štátom. Znamená to, že dnes tá situácia je taká, že dovážame zhruba 60% potravín dovážame. Čiže sme potravinovo závislí a tým pádom sme sa nachádzame v potravinovom riziku. Veľa ľudí za to viní Európsku úniu, ako je Európska únia na vine, že sme v takomto rozpoložení momentálne. Ja na to úplne iný názor. Uh-huh. Európska únia nám vytvorila podmienky na to, aby sme sa mohli realizovať na jednom obrovskom trhu, na 100 miliónovom trhu. My, maličký národ, 5 miliónový národ, sme zrazu dostali možnosti sa presadiť na trhoch, o ktorých sme v minulosti len snívali. To, že ľudia vnímajú tú situáciu tak, že na vine únia, vlastne spôsobilo to, že túto antikampaň voči únii spustili samotní politici. Uh-huh. Oni spôsobili to, že svoju neschopnosť, svoju neodbornosť a svoju, jak sa povedal, neprofesionalitu
narazovali slovičkami to únia, to nie je mi únia. Lenže, pokiaľ by to bolo pravda, a Polsko je v takej istej únii, Česká republika je v takej istej únii a ďalšie štáty sú v takej istej únii, by sa nachádzali v takom istom marazme, ako sme my. Takže pokiaľ si pozrieme ekonomické a produkčné výsledky, ja zoberiem taký jeden z údajov, a to je saldo zahraničného obchodu, to znamená, aký je rozdiel medzi vývozom a dovozom, tak kým Slovenská republika od roku 2004 klesla o 310%, čiže momentálne saldo je k koncu minulého roku je 1,65 miliardy, tak ten istý štát, ktorý je v ten istej únii, to je Polsko, zvýšilo svoje kladné saldo o 330%. A sú také isté únie. Takže to nie je o Európskej únii, ale o tom, ako sa využíva asi finančné prostriedky alebo možnosti tej spolupráce. O tom nastavení celého systému. Mm. To znamená, u nás Slovensko si nastavilo systém tak, že základnou otázkou, keď sa pridelovali tie peniaze z fondov, hlavne peniaze z programu rozvoja vidieka, bolo komu a za koľko. Treba o tom otvorene rozprávať, hej, pretože tá korupcia je jeden z najväčších problémov, ak nie dominantný problém slovenského poľnohospodárstva. Keď prídete do Poľska a dáte otázku, komu a za koľko, na to odpoveď nikdy neostanete, pretože táto otázka je vyriešená a v podstate z hľadiska pridelovania eurofondov korupcia neexistuje. A hovorím, výsledok je ten, že my sme za 11 miliard, ktoré sme prečerpali za 14 rokov, čo sme v Únii, my sme si kúpili nie rast, my sme si kúpili prepad. Čo je absolútne, absolútne nepochopiteľné. A za tým príčinou toho sú len, možno len dve príčiny. Alebo je to neschopnosť, alebo je to zámer. A už nech si každý vyberie sám podľa svojich informácií a podľa toho, že aké zdroje informácií má, čo je pravdou. Ja si myslím, že potopiť poľnohospodárstvo asi nebol. Skôr bol zámer, ako využite prostriedky v rámci svojich blízkych alebo v rámci strany, ktorá riadila rezort alebo určitej skupiny ľudí. 20% poľnohospodárov čerpá 95% dotačných prostriedkov. To je úplne, úplne chore. V tomto smere sme najhorší v celej Únii. Mňa by napríklad zaujímalo, že ako je to s komoditou olej, lebo viem, že sa pestujú plodiny na výrobu oleja, ale my ten olej až tak nevyrábame na tom Slovensku. No ten olej to je asi tako, ja to považujem najväčšou hanbou Slovenska. Keď sa prejdeme v jarnom období, tak Slovensko je žlté. My pestujeme olejniny na ploche zhruba 280 tisíc hektárov. Čiže keď si zoberieme, je to niekde okolo 23-24% ornej pôdy, čo je najviac v Európskej únii. Na druhej strane, pokiaľ si zoberieme analýzu maloobchodného sektoru, tak to oleja je 9, možno 10%. Čiže 90% oleja sa dováža. Neviem o prípadoch, že napríklad sa pestujú na zrajčiny, alebo nejaká iná komodita, môže byť maslová tekvica a tak ďalej, vyniesie sa to do zahraničia, konkrétne jedná sa o Rakúsko alebo Českú republiku, a potom sa z toho spracuje, robí sa z toho z tej prvej suroviny nejaký finálny produkt a vráti sa to naspäť. Vráti sa to naspäť s pridanou hodnotou, či s vyššou maržou. Čiže my predávame niečo lacno, kvalitne lacno a nosí sa to potom za drahšie. Plus ten retail sektor sa na to dáva takisto nejakú tú svoju maržu, ktorá je dosť neprimeraná v niektorých prípadoch. Tak v prvom rade musíme si rozdeliť tie potraviny do nejakých skupín. Čiže pokiaľ zoberieme potraviny, ktoré sú určené na priamu spotrebu, a to je ovocia a zelenina, tak to je ten asi najväčší paradox, že napriek tomu, že máme ideálne podmienky, vieme to dopestovať, je to obrovská tradícia z minulosti, tak chýba nám skladovacie priestory, chýba nám logistika, chýba nám spracovateľský priemysel. Čiže aj keby tí obchodníci chceli nakúpiť, tak pri dnešnej sebestačnosti v ovoci a zelenie, ktorá je niekde na úrovni 30-40%, v podstate ani nemajú čo. Čiže my nie sme momentálne v tomto stave, ktorom sme, nie sme schopní vyprodukovať toľko ovoci a zeleniny, aby sme pokryli slovenské trh z hľadiska priamej spotreby. V prvom rade musíme hovoriť o štruktúre poľnohospodárskej výroby. Celá Európa funguje na princípe
malých, stredných a hlavne rodinných farieb. Asi málo kto vie u nás, že pretože ten pojem rodinná farma nie je moc populárny, pretože ľudia, ktorí ovládajú tento trh, tento pojem nemajú radi, ale rokom 2019 začalo 10 ročí rodinných farieb v rámci Európskej únie. V rámci Európskej únie v poľnohospodárstve zaberajú rodinné farmy 50-60%. 50-60% ľudí pracuje v rodinných farmách. Nepracujú v korporátoch, ale v rodinných farmách. A to je ten základ potravinovej bezpečnosti a to je ten základ produkcie potravín. Ja si myslím, že u nás je dostatok schopných ľudí a šikovných ľudí, ktorí by tie potraviny vedeli pestovať, lenže majú zase problém, tie potraviny sa pestujú na pôde. A bohužiaľ, tá pôdna legislatíva je nastavená tak, že aj keby chcel ten majiteľ pôdy začať sa venovať farmárčine, keby chcel pestovať, povedzme, ovocie, zeleninu, tak jednoducho nemá kde, pretože k tej pôde sa nedostane. Ja vnímam rozdrobenosť vlastníckého vzťahu, tým pádom zabitý životodárny a životobudický vzťah ku pôde. Je to len ku číslu v katastri, keď bude developer mať toto záujem, vtedy ma to zaujíma, inakšie nech si s tým robia kolchozníci, čo chcú. Normálne sa nedostaneš na 30% územia. Na pôdu, lebo už je ich finančné skupiny, ďalších, to je ďalších 20%. My sme prišli od polovicu pôdy. My sme vazálmi za chvíľu. Problém sa nazýva pozemkové úpravy. Ten problém sa nazýva celková zlá legislatíva v oblasti ochrany vlastníkov pôdy. Pokiaľ sa zoberieme čisto ako jednoduchého hľadiska, ten vlastník tú pôdu má, on ju má na liste vlastníctva, lenže nemá k nej prístup. To znamená, že porušované je ústavné právo. Čiže vlastníkom pôdy je odopierané ústavné právo užívať si svoj majetok. Toto je realita Slovenska. A to ústavné právo bude si môcť realizovať tedy, keď sa urobí pozemkové úpravy. Takže pozemkové úpravy už sa nerobia niekoľko rokov. Nerobia sa 10 rokov. To znamená, v tomto prípade už musíme hovoriť o vyložení o zámere tie pozemkové úpravy nerobiť. Pretože ako náhle by sa tie pozemkové úpravy zrealizovali, tí ľudia, ktorí by sa k tej pôde dostali, začali by podnikať. V podstate, no to vyzerá strašne komické. Na jednej strane máme plné noviny a plnú televíziu, kupujte slovenské potraviny, podpora mladých. A na druhej strane sa robí všetko preto, aby mladí tie potraviny produkovať nemohli. Čiže musíme rozlišovať medzi marketingom a skutočnosťou. Čiže na jednej strane je obrovská marketingová aktivita v prospech slovenských potravín, čo kvitujem, to je v poriadku. A na druhej strane si zoberieme vládu schválený štátny rozpočet na rok 2020 a nenájdeme tam jedno euro, ktoré by bolo použité v rámci nejakého rozvojového programu. Rumunsko to vyriešilo takto, že v júli 2017 bol prijatý zákon o minimálnom podiele 51% rumunských potravín. Ako náhle nie je v obchodnej sieti 51% rumunských potravín, tým pádom tie siete sú pokutované obrovskými čiastkami, nie za firmu, ale za každú predajnú zvlášť. Čo na to Európska únia? Bolo to nejak ako legálne alebo legislatívne ošetrené a nebol tam nejaký problém zo strany Európskej únie? Samozrejme, ako v rámci voľného trhu, myslím teraz? Samozrejme, že bol problém. Brusel napadol tento zákon, že je to porušenie zásad voľného trhu a slobodného pohybu tovarov a služieb. A Rumúni to vyriešili takto, že namiesto rumunského výrobku do legislatívy vložili výrobok vyrobený v Rumunsku. Uh-huh. A tým pádom nič nebránilo tomu, aby ten zákon do dnešného dňa bol platný a účinný. My máme tiež kopec výrobkov, ktoré sú vyrobené na Slovensku a je to v podstate napríklad prebalená šošovica kanadská v čínskom plaste a možno pani je z Ukrajiny alebo nejakého iného štátu, ktorá to balí na linke. A potom sú tam daňové úľavy, kde to odchádza niekde do zahraničí, čiže my nemáme vlastne z toho absolútne nič. Hej, takže tento prípad poznáme, ale dobre, kde nastal problém, prvotný problém, poďme do histórie a kde je riešenie? Povedzme si tieto veci, história a riešenie. Čiže keď si zoberieme, že problémom je pôda, ten problém vlastne nastal tým, že na rozdiel od ostatných, nazvime ich stredoeurópskych štátov alebo postkomunistických štátov, my sme tie pozemkové úpravy nezačali realizovať. Urobilo sa pár projektov,
tie pozemkové úpravy boli zastavené. Mali sme možnosť čerpať na to prostriedky z Európskej únie, nevyužili sme to. Mali sme minimálne toľko možností, ako majú Česi, ktorí v podstate už dnes tie pozemkové úpravy majú takmer za sebou, a my sme to nevyužili. A pokiaľ zhodnotíme spätne 15 rokov dozadu situáciu, tak v tom môžeme vidieť iba ten zámer, aby sa tie veľké obrovské lány nedelili, aby ostali jednotné. A vlastne tým, že bol zrušený aj inštitút náhradného užívania pozemkov, vlastne tí vlastníci pozemkov, ktorí by aj chceli, sa k tým pozemkom jednoducho právne nemôžu dostať. Čiže riešením sú pozemkové úpravy, a druhým riešením je, ktoré musíme rýchlo zrealizovať, sú rýchle legislatívne opatrenia na to, aby tí ľudia vôbec mali chuť a ochotu pracovať a produkovať potraviny. Tak v prvom rade musíme uvoľniť ruky tým drobným, ktorí nebudú produkovať obrovské množstva, že sú zrazu budú predávať na kamióny, ale začnú produkovať potraviny a tým pádom začneme od tých malých drobných navrácať to, čo sme stratili, a to je vzťah k pôde. Tým, ktorí majú skutočný záujem, tak musíme zabezpečiť to, aby mali nejaké istoty. Dnes, keď sa príjme nejaké legislatívne opatrenie, ktoré možno v náznakoch vykazuje známky takého pokroku, respektíve, že mohlo niečo pomôcť, tak okamžite vzbudzuje u tých producentov nejaké takýto podozrenie, a čo bude o 2 roky, čo bude o 4 roky. Čiže toto, čo u nás chýba, je kontinuita. Že vypestuje sa to na poli a niekam to ide? Kontinuita celého potravinového reťazca. Z hľadiska produkčného, ale z hľadiska legislatívneho. To znamená, že dnes, keď sa vytvorí hociaký program na to, aby sme konečne produkovali a predávali naše potraviny, tak musíme dať záruku tým pestovateľom, že tento program neskončí o 4 roky po voľbách. Že bude pokračovať ďalej. To je strašne dôležité. Nemal by existovať nejaká logistická sieť alebo nejaké napojenie, že z poľa do tohto košíka alebo na stôl toho občana, nemal by pomáhať tam štát? My v podstate logistiku, keď si zoberieme, nemáme žiadnu. Čiže dnes, aj keby sme chceli tie potraviny dodávať v rámci siete, a tie nám dnes robia, tie obchodné siete nám robia až 80% predaja, tak nemáme skladovací logistický systém na to, aby sme to vedeli zabezpečiť v rámci celého Slovenska. Rôzne štáty to riešia rôzne. Európska únia aj na to pamätala, len samozrejme u nás sa to nevyužilo. A veľmi, veľmi tlačila, doslova tlačila na producentov, aby zriadili výrobno odbytové združenia, na ktorom boli určené peniaze, na ktorom nebolo problém získať prostriedky v rámci podpory, získať nejaké dotácie z fondov EÚ. Toto využili Poliaci úplne geniálne. Alebo sú aj štáty v západnej Európe, kde do toho zasahuje štát. Kde štát vytvára celú tú logistiku a spolu sa podieľa na tom, aby tie potraviny sa dostali od pestovateľa čo najrychlejšie, v najvyššej kvalite a čo najlacnejšie ako k tomu spotrebiteľovi. Čiže ja sa nebraním tomu, aby do toho vstúpil štát. Nechce štát do toho vstúpiť. Ale musí vstúpiť za tým účelom, aby tým ľuďom pomohol, a nie aby im škodil, respektíve aby ich vydieral nejakým spôsobom. Čiže aj to je cesta. Pokiaľ nebude iná možnosť, tak zriadiť z minulosti známy zelený na štátny podnik, hej? Bohužiaľ. Že niekedy boli výkupne, ktoré sa pamätám za socializmu, vlastne to je cesta aj naspäť trošku, že nebolo to až také zlé za to socializmu to, že boli nejaké výkupne, ja si pamätám v Komoči bolo výkupne cesnaku, ktorý sa rozvážal do celého Československa a zasvoval sa celé Československo paprikami, komorským cesnakom známym, paradajkami a tak ďalej. Čo to by možno bola aj cesta nastavať, vlastne Európska únia to aj chce. Vidíš, Patrik, a toto je tá dezinformovanosť ľudí, presne čo si teraz povedal. To je cesta naspäť. Nie, to je cesta dopredu. Všetky štáty, vysokoprodukčné štáty v rámci Európskej únie, tie výkupne majú. Jedine, kto ich zrušil, kto ich nemá, sme my Slováci. A myslím, že v Čechách tiež nie sú nejaké populárne, lebo ten štýl toho poľnohospodárstva na Slovensku a v Čechách je rovnaký. Všetky ostatné štáty, vrátane Talianska, Francúzska, Maďarska, a všetky fungujú na systéme výkupu produktov poľnohospodárskych v rámci nejakých regiónov. A tie sa potom posúvajú či už na spracovanie, alebo na priamy predaj.